Čo vás to baví? Dobre, dám si nejaký nápoj. Viete, ja vám to poviem otvorene a úprimne. My dobre nehráme, ale veľa pijete. Dostatočne pijete na to, aby sme dobre hrali. Musíme už skončiť, už mám telefonát z mestského úradu, že poprvé rušíme nočný kľud a po druhé ma Remo Čiku to čaká na moste
lebo nemá hodinky. Takže ja mu to mám presne odmerať, koľko je polnoc. Tak pozor, naozaj, ja idem za Remom o polnoc na most. Lebo že nemá hodinky, tak ja mu to musím odrátať, že kedy je polnoc.